Zdravím všetky, já vás vítám u dalšího videa so naším najlepším kamarátom Špekulnom. Dobrý večer. My hráme... Čapí hnízdo. Čo? Čapí hnízdo. Čapí hnízdo. Andrej Babiš. Aha. Čapí hnízdo. Ale hráme mapu hotel. A jaké to má být tornádo? Mega. Tornado. Já tento hotel jsem od dětstva nenáviděl. Já mám hasičák. Čo? Náš starý hasičák, na starý kamarád. Našel hasičák. Na starý kamarád. Skoro tvoj starý kamarád. Vodce. Náš hasičák, kokos. Kde jsi? A nemám ho já. Tu na stole je bejsbolka. Kde jsi, kamo? Mám bejsbolku. Kde jsi? No nevím, úplně hore na balkóně. Pod za mnou. Proč nemůžeš šiva... Já mám něco, co se ti bude páčit. Tvoj penis. A nie. Čo, ty jsi gay? A nie. Vole, jsme nejlepší kamaráti. Tak mi povedz něco o sebe viacej. Máš frajerku? Čo? Máš frajerku? Já? Nie. No? Zatiaľ. Já si vůbec, lebo já mám. Já nemám. Ale já mám. No ty máš, já nemám. Ale hledám si... KOKOS! Vedle mě přišel tornado jak svíňo! Mamma mia! Já jsem ty. Jsi? To prdele. Ježiši Maria. Peťo, můžeš mi pomoct? Však já tu lítám jak baseballová palka, vole. I bez mozok. No, mě to vymazalo spody v polke cesty. Já zdrám s plešinkou. Kámo, celý hotel je v Jak som chcípol mi vysvětlí, jak som chcípol. To mi vysvětlíš? A chcem vám něco povedať, že na večer budeme natáčet hororovku s Peťom, že? Jo. Takže sa môžete tešiť aj večer natočíme video. Ano, budete sa tešiť na to, jak prídu moji rodičia a ďoví rodiči, jak nás bombardujú, že čo hulákame my debilní kretí. Ano, lebo... A môžete nás cenzura. Vidieť, jak sa posereme. To vám vravím. My, teraz mimo videa, tam sa dá samozrejme cenzura, jasné? Já jsem dala cenzuru. Já jsem tam už dal cenzuru. Co má zabilo? Nevím, to hlado asi. Kamo, na mňa padlo... Krupa. Padl ten velký kotel s nějakou vodku, či čo to tam bylo. A on má to zabilo. Odkedy vodka zabíja? Vodka nezabíja. Vodka posilňuje, jas... Kamo. Vodka neuhadne, posilňuje. Neuhadne, co sa mi stalo. Mamma mia! A prepáči, že mi sa vysypal šalát. Pane Bože, ale je tam okolo mapy, ja som paralizovaný. Takže udiaľ asi išiel niekam odskočiť, lebo ho vôbec nepočujeme. Mimo hovoru. Sýpol, asi. Takže, ľudia, chodisky, tešte sa na tú hororovku, bude výborná, fakticky výborná. Fakt výborná, úplne najviac výborná na svete. To máš pravdu. No, a čo sa nám už vrátil, už sa vrátil zo záchodu. Áno. Kamo, jediné, čo tu prežilo, je telka. Vidíš ma? Nie. Kde si? Kačem. Čo? Idem prýť ako baraku, kde je iba telka. No vidím. Už ja vidím. Hen tam vzadu, vidíte ho, kde mám tu, kde mám kurzor. No vidím, telka prežila len. A garáž. A garáž, no. Vidím ťa. Kámo, jak tá telka je taká silná. My sme obidvaja chcípli. A prežili len dvaja.
Ale. Čtyři. Čtyři prošli. Siren Head přišel. Kde je Siren Head? Nevím. Pečivo. Farma! Island. Já chci jít do lodě. Půjdeme spolu do lodě? Spěkou, ne? Uber. Ale já budu mít skuter, ty půjdeš do mého skutru. Dobré. Já půjdu do své největší lodi na světě. Jak nějakou najdem. Island, how to play, how to eliminate the storm is coming. Look out to four load and survey. Aero Cherky, Along, Ambrose, Shield, Iron... Mama, ja tu s kamarádom natáčam video, je mi neprečo ma prerušuješ, to tam vedľa do izby, chod sa na tom skáva, nie je to jedno. Nope. Upozorňujeme, video nie je určené pre deti kvôli narážkám sexuálnym, ako tak aj retardovaným. To je pravda. Je to od 12, ktorý od 12 plus tam. Toto video, toto video od 12 plus. Lebo mám veľkú loď. Lebo my máme už 14, že? Oni? Že máme už 14. Hovno, neklam. Máme. Komu, ja som za tebou. Koľko máš ty rokov? Ja budem mať 11. Čo? Ja budem mať 10. No a ty budeš mať ešte len 10. Ja? Uhni! Uhni, ty vole! Ja mám skúter! A ja mám prdel. Co máš? Vole! A tá hovnovka bude taká dobrá, lebo budeme hrať FNAF 2. Čau, špekovne. Budeme hrať... Nasadni ku mne! Čo? Nepoď nasadni ku mne, ja som rýchlejší. Musím sa nadsúvať. Ježiš! Nasadni ku mne! Nemôžem! Musím spreč. Nasadni ku mne! Nemôžem! Ježiš, to nasadni ku mne! Tak vyskoč! Kamu, ja idem na pevninu, uhni mi! Nasadni ku mne! Nemôžem! Uhni, skúter, uhni! Nie! Pomôž! Ľudia, pomôžte mi, ak dáte like na toto video, rovná sa jedno prežitie špekovna. Aj mňa! Teba nie, ty nie si dôležitý. Zahryzol žralok! Prosím, pomôž! Áno, môžete mi dať like, aby ja to aj špekovna. Kamo, mne sa to laglo a ja behám vo vode. Wow. Ja som, ja krvácam. Nie, kde si? Ide z hľadu! Na skle danou, na skle danou! Kamo, to je niekto pod domom. Ja som tam. Ja som tam pri nich. Takže ty musíš byť blízko mňa. Pri čoho? Alebo ja som pri tých, čo sú pod domom. Ale ja, už nie ja som. Tu mám jedného typka, ktorý sa volá Robloxian Gamer. Kamo, mňa hneď uvidíš, lebo som mňa krváca. Tak to prvta vidím. A ďalší prišiel Pipi. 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 Prišiel. A tornádu sa ako nám blíži. Nie, neblíži. Nás odišlo. Ľudia, pomôžte mi.
dajte like a ja sa uzdravím. Pomoc. A ja. Ľudia, tornádo ma bere, tak nebere. Romina! Že bere, no tak nebere. Zavolajte Romina. Ona určite pomôže. Romina? Nie, Romina nikdy. Romini zblbec. To je pravda. Samozrejme, nenarážeme na youtuberov. Nech si robia čokoľvek chcú. Ja idem zavolať svojej mame, nech vidí. Počkaj, nech pojú rozlučku s mamou. Počkaj. Mamina, čau, ja musím ísť do rytme. Mama, mal som na poslednú rozlučku, lebo chcípnem. Ja som prežil. Lebo chcíp... Dobre, ja nechcípnem, papá, mami. Ja som prežil. Takže mama mi to neubrala. Ja som tiež prešiel. Kamu, ty si tam na tom ostrove, vidíš ma? Skáč! Ja, nie, ja som totiž vo vode. Skáč! Ja som vo vode. Ja som na jednom ostrove, kde je len jeden dom a krabice. Tento most vyzerá ako slanina. Čo? Skáčem! Už som doskakal, ob som chcípal. Kamu, ja som prežil? Prežil som? ČO?! Jo! Bum, pečivo, chleba, širo. Čo si odporíš? Čo si odporíš? Čo? Čo? Ty si prežil? Áno. Kamu, posledný round a končíme video, okej? Okej. 6, kamo, 5, kamo, tichy, psi. Kamo, mne sa nabehol to normálne FBI úplná... FBI úplná... Siren head. Čo bude ďalšie? Farma, Junker a Borom. Junker. Špendličky, dva špendličky, farma. Dajme najťažšie. Čo som dal? Ja som tiež dal. Ja som dal najťažšie, ja som dal hard. Ty si dal čo? Hard. Ja som dal tiež hard. Ja sa chcem strať, ale nie. Welcome to Jungle. Normálne je party. Čo? Party je tu. Tu.